Milí diváci a fanúšikovia regionálnych novín My. Súčasný život je neodmysliteľne spojený s modernými technológiami. Ľudia, technika i veci sú navzájom prepojené, dokážu spolu komunikovať a vytvárať nekonečné množstvo nových riešení. Moderné siete sa vytvárajú na optických komunikačných technológiách a rádiových technológiách na báze 5G a vyšších. Nová 5G sieť sa postupne dostáva do praktického využitia vo svete aj na Slovensku. Čo je teda 5G sieť a prečo ju potrebujeme? Sú rôzne mýty o nej pravdivé? Vieme zabezpečiť dostatok špecialistov v oblasti informačno-komunikačných technológií? Dokážeme držať krok s vyspelou Európou? Na tieto a ďalšie otázky budeme dnes hľadať odpovede s hosťami, ktorými sú pán Peter Brída, profesor, prodekan pre rozvoj a zahraničné styky Fakulty elektrotechniky a informačných technológií Žilinskej univerzity. Dobrý deň. Pán Milan Dado, profesor na katedre multimédií a informačno-technologických komunikačných technológií Fakulty elektrotechniky a informačných technológií Žilinskej univerzity. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A pán Milan Ištván, prezident občianskeho združenia Partnerstva pre prosperitu. Dobrý deň. Dobrý deň. Páni, poďme sa na úvod pozrieť na takú synergiu 5G a optického prepojenia, na ktorom fungujú moderné komunikačné siete. Takže v čom spočíva, alebo v čom funguje toto vzájomné prepojenie, pán Dado? Ja by som na úvod, ak dovolíte, povedal pár slov o vôbec histórii vývoja informačných a komunikačných technológií za posledné desiatky rokov. Treba povedať, že za toto obdobie sa neuveriteľným spôsobom zvýšila kapacita, výkonnosť počítačových technológií a dneska žiadne koncové zariadenie, či je to počítač na stole alebo je to mobil v ruke, neexistuje samostatne o sebe. Všetko je poprepájané nejakou komunikačnou sieťou. A dve základné technológie, ktoré v súčasnosti vidíme a ktoré v súčasnosti používame, je technológia bunkových sietí, kde dneska to smeruje k tomu 5G a vyššie, a takisto je technológia optických komunikačných sietí. Ešte na úvod by som o tých optických komunikáciách povedal snáď toľko, že po tom optickom vlákienku, ktoré má hrúbku jadra, ako je ľudský vlas, sa môžu prenášať obrovské prenosové rýchlosti, obrovské šírky spektra, niekoľko tisíc, obrazne povedané, televíznych programov vo vysokej kvalite. Čiže stavajú sa na báze optiky veľmi širokopásmové diaľnice, ktoré sa snažíme dostávať čo najbližšie k domu, ale o tom by som povedal v ďalšom vstupe. Čo sa týka 5G, to by som poprosil, keby radšej moji kolegovia, ktorí sú v tomto viac erudovaní. Oslovíme kolegov, čo je teda tá 5G sieť a prečo ju potrebujeme a v čom je iná oproti 4G sieti napríklad? V podstate je potrebné povedať, ako už profesor Dado naznačil, z celého spektra bezdrôtových sietí, ktoré v súčasnosti je využívané zákazníkmi, ktorí sú trebárs obyčajní ľudia alebo sú to priemyselné technologické firmy, je technológia využívaná technológia bunkových sietí. S tou sme spojení už od prvej generácie mobilných sietí, ale ľudia si to najčastejšie spomínajú so sieťou GSM, to boli prvé začiatky mobilných telefónov, také najviac dostupné širokému spektru ľudí. Postupne sme sa vyvíjali typy služieb, tým pádom sme sa dostali až dnes ku tej situácii, že bežní ľudia si už nevieme predstaviť život bez vysokorýchlostného pripojenia s dostatočnou mobilitou. A toto sme schopní zabezpečiť, predovšetkým tú mobilitu, práve vďaka mobilným sieťam, vo veľkej miere práve vďaka bunkovým sieťam. Spomíname bunkové siete, iba v kocke sa pokúsim vysvetliť, že bunková sieť vychádza z koncepcie takej, že máme celú oblasť, kde chceme poskytovať služby, pokrytú relatívne veľkým množstvom vysielačov s malými výkonmi, čo nám umožňuje opakovane využívať národné bohatstvo, nazvime ho tak, frekvenčné spektrum. A tým pádom sa služby stávajú viac dostupnými pre ľudí, ktorí tie dané služby využívajú. Čiže toto je bunková sieť, takýmto spôsobom funguje. V súčasnosti
sa nachádzame. Mnohí ľudia poznajú, využívajú technológie LTE. LTE Advanced je označovaná ako sieť 4. generácie a veľa sa hovorí o 5G. Čo nám to prinesie? Potrebujeme to vôbec? Treba sa na to dívať z dvoch rôznych pohľadov. Jedna vec je z pohľadu zákazníkov, ak som spomínal, bežných ľudí, bežných používateľov. A na druhej strane priemysel. Takisto poprepájanie veľkého množstva technológií, aby vzájomne spolu mohli komunikovať. Ale z pohľadu ľudí je najdôležitejšie vysoká prenosová rýchlosť, malé oneskorenie, to je nízka latencia. Veľa dát je práve vytváraných novými multimediálnymi službami, na ktoré práve potrebujem veľký prenos dát. Či už ide o virtuálnu realitu a rôzne podobné služby. Kde už 5G na Slovensku alebo vo svete funguje a funguje aj na Slovensku? Neviem, pán Ištvan. Možno by som ešte krátko sa dotkol aj tej úvodnej otázky, len v tom zmysle, že je to jednoducho prirodzený vývoj. Spomeňme si, keď sme mali niektorí, čo aj pred 20 rokmi, prvý mobilný telefón, na čo sme ho používali, na čo sme ho potrebovali, aké služby boli dostupné. Samozrejme, ten vývoj spoločnosti, aj hospodárstva, aj vzdelávacieho sektora išiel za 20 rokov niekde inde. A povedzme si otvorene, nejaké dištančné vzdelávanie z domu by zrejme pred 20 rokmi nebolo možné v takej forme, ako sa dnes naše deti z domu učia. Takže ja to vnímam tak, že aj optika, aj nejaké bezdrotové siete idú jednoducho ruka v ruke. Keby sme žili statický život niekde doma, ideálna by bola nejaká optika. Tu samozrejme, ja vždy hovorím, najideálnejšia je optika v zemi, lebo dneska je samozrejme lacnejšie budovať optiku na stožiaroch, ale v prípade nejakých veľkých vetrov a kalamít sú s tým veľké problémy. No a potom samozrejme, to je jedno, o akých bezdrotových sieťach hovoríme. Oni na pozadí v podstate aj tak potom potrebujú optiku. Bez tej optiky sa nezaobídeme a preto aj dnes väčšina tých štátov tlačí na to, aby sme budovali paralelne a podporovali paralelne budovanie aj optiky, aj tých bezdrotových sietí. A samozrejme, dnes je taká aktuálna téma to 5G. Treba povedať, že v súčasnosti na Slovensku je v prevádzke zhruba 200 základňových staníc, na ktoré je možné pripojiť sa 5G. Je v predaji minimálne 12 mobilných telefónov, ktoré si občania u operátorov môžu kúpiť alebo v nejakých predajniach a môžu sa pripájať na 5G sieť. Treba povedať, že zatiaľ tá 5G sieť v podstate tak reálne je dostupná v Bratislave, ale postupne sa začína budovať po celom Slovensku. Minulý rok operátori sa zúčastnili elektronickej aukcie, vysúťažili také tie kľúčové frekvencie, na ktorých 5G bude bežať. Štát na tom zarobil mimochodom 100 miliónov eur, hej, do štátneho rozpočtu. A operátori sa museli v tejto aukcii zaviazať, akým tempom, ako budú túto Slovenskú republiku pokrývať. Osobne predpokladám, že samozrejme v prvej fáze z hľadiska návratnosti budú pokrývať určite tie väčšie mestá. Je tu potom veľký tlak na pokrývanie dopravných koridorov, či diaľnice alebo železnice. A potom je samozrejme otázka, ako a kto bude poskytovať alebo ponúkať nejaké služby na tom 5G. Ja osobne si myslím, že určite to bude mať veľký význam najmä pre priemysel a je vysoko pravdepodobné, že predstavme si také tie veľké firmy, ktoré na Slovensku máme, napríklad automobilky a ich subdodávateľov, im sa určite veľmi oplatí mať v areáli svojich podnikov také vlastné kampusové siete. A vlastne všetky tie zariadenia, ktoré tam oni používajú, myslím najmä rôzne typy robotov, či výrobných alebo logistických, budú môcť fungovať na báze tejto kampusovej siete. Už sme vlastne začali o tom využití, v ktorých oblastiach má 5G najväčšie využitie. Neviem, že či chcú ešte páni zo Žilinskej univerzity doplniť k tejto otázke. Možno, že ja by som doplnil, ty si to už spomenul, Milan.
To, čo si povedal o tých koridoroch dopravných, keďže sme v Žiline a Žilina je takým nejakým centrom dopravného výskumu a vzdelávania stále, tak to považujem za veľmi dôležité a tam vidím obrovskú šancu uplatnenia týchto systémov na báze technológií 5G, pretože to je spojené veľmi významne s tzv. Autonómnou mobilitou, connected cars, čiže prepojené vozidla a takéto veci, čo je fantastická výzva do budúcnosti a na to by sme mali získať aj veľké zdroje z Európskej únie na financovanie týchto koridorov. Teraz sa práve pripravujú prvé štúdie, takže je to taká oblasť veľmi, veľmi, veľmi živá, veľmi zdravá. No a veľa oblastí, to môžem potom ešte hovoriť o tom. To je vlastne každá oblasť života nás je nejakým spôsobom prepojená s informačnými a komunikačnými technológiami, či je to už taká technológia alebo taká. Bez toho dneska vývoj dopredu nejde. Ja si myslím, že ak môžem, mnohé veci samozrejme prinesie život. My sme dneska na začiatku využívania 5G. Ja napríklad z odbornej tlače, keď to tak sledujem, tak skutočne tá oblasť dopravy bude asi taká najperspektívnejšia. Potom samozrejme využitie v tom priemysle a špecificky by som možno spomenul oblasť logistiky, hej, najmä rôzne medzinárodné prístavy, prekladkové centrá, veľké letiská, kde sa s tým 5G počíta do takej miery, že niektoré tieto veľké svetové prístavy to dnes vyhodnotili tak, že oni budú potrebovať, povedzme, v horizonte 6-7 rokov začať používať 6G, hej. A preto dnes v Ázii sa veľmi veľké finančné prostriedky, či už v akademickej obci, alebo v priemysle, vkladajú do toho, že čo by toto 6G malo byť, na čo by nám malo slúžiť, aké by malo mať nejaké štandardy a podobne. A určite aj v Európskej únii toto bude musieť byť nejaká priorita pre nás. By som mohol tomu ešte dodať, v podstate, keď hovoríme o službách 5G, v zásade všetky služby je možné rozdeliť, alebo boli zadefinované tri kategórie služieb pre 5G. Prvou z nich je vylepšené širokopásmové pripojenie, čo vnímame prenos veľkého množstva dát. Nie až taký veľký dôraz je kladený na oneskorenie, ale veľké množstvo dát, ľudia si to môžu predstaviť, prenos dát virtuálnej reality z okuliarov bez potreby káblového pripojenia, rôzne rozšírenie, rozšírená realita, čiže veľké množstvo prenosu dát. Druhá kategória služieb sú ultraspoľahlivá komunikácia s malým oneskorením. To sú práve využitia v čiastočne aj v priemysle, na ovládanie robotov napríklad, už spomínaných, alebo ešte sme nespomínali telemedicínu. To znamená, že lekár bude môcť operovať na diaľku úplne z iného miesta a ovládať robota vďaka tomu, že to oneskorenie bude veľmi nízke, čo je 1 milisekunda. To v súčasnosti sa pohybujeme rádovo na úplne iných číslach. Čiže vďaka tomu budeme môcť aj tieto typy služieb poskytovať alebo využívať, ich budú môcť ľudia v tomto spektre. A tretia kategória služieb je masívna komunikácia medzi zariadeniami. Často už teraz používame označenie internet vecí. IoT, všetky zariadenia sú pospájané. Mnohí z nás majú vo svojich príbytkoch spravenú inteligentnú domácnosť. To znamená popripájané do internetu chladničky, inteligentné ovládanie všetkých možných zariadení, ktoré sú v domácnosti. A to je práve jedna z výhod 5G sietí, kde sa predpokladá veľká konektivita veľkého množstva zariadení, kde nie je až taký veľký dôraz kladený na tie veľké prenosové rýchlosti, ani na oneskorenie, ale práve na tú veľký počet tých zariadení, čo v súčasnosti so sieťami nie je možné. Takže keď sa hovorí, že možno 5G siete ani nepotrebujeme, v súčasnosti možno nie, ale ak bude takýto trend ďalej nastolený, a tie inteligentné smart zariadenia budú sa v našich domácnostiach napríklad používať o mnoho intenzívnejšie, ako to je v súčasnosti, tak už aj samotní ľudia pocítime potrebu práve využívať tento typ služieb. Začali sme hovoriť o výhodách 5G sietí, ktoré nastupujú, ale okrem tých výhod sú tam určite nejaké horšie vlastnosti v porovnaní s predchádzajúcimi generáciami bunkových sietí, napríklad pri 4G. Môžeme sa aj
na túto, z druhej strany vlastne pozrieť na túto otázku? Neviem, že to by... Tak tam ja vidím, nebudem dlho hovoriť, ja vidím tam hlavnú vec to, že ak sa pôjde do vyšších frekvenčných pásiem, tak tá fyzická vrstva siete, čiže tá rádiová komunikácia je náchylnejšia na rôzne, atmosférické vplyvy a teda môže, v tomto zmysle tá, komunikácia byť horšia. Ale keď sa pracuje v tých pásmach, ktorých sme dneska, čiže niekde na tých 700, to čo bola minulá aukcia, ktorú si operátori už mobilní vlastne kúpili tie, tú frekvenciu a robia na nich, alebo už pripravujú zavádzanie nových služieb, alebo keď to bude na tých pôvodných frekvenciách, na ktorých chodí 4G a LTE, tak tam nevidím veľmi veľa nedostatkov 5G voči, 4G alebo LTE. Ale keď sa pôjde do vyšších frekvencií, tak bude treba menšie bunky, možno že ústejšie vysielače a podobne, že tam môže ten problém nastať. Tiež hlásil k tejto otázke. Ja by som len doplnil, ako jedna z tých v úvodzovkách nevýhod, ale nie z pohľadu zákazníkov, ale z pohľadu operátorov, ktorí si budú budovať vlastnú sieť, je zhustená výstavba tých malých bunkových sietí, čo je práve tých malých buniek, čo je práve spôsobené tým, že ideme na vyššie frekvencie, ktoré nedokážu dostatočne jednoducho prenikať na veľké vzdialenosti. Už nehovoríme o prechode cez naše kvalitné železobetónové steny, cez aj malé prekážky dokážu zabrániť tomu, aby sa ten signál dostal ďalej. Čiže z toho pohľadu tých buniek musí byť viacej, ale ľudia sa častokrát boja, to je jeden z tých hoaxov, dajme tomu, že táto frekvencia je veľmi nebezpečná, ale nie pri takýchto výkonoch, o ktorých hovoríme my. Trebárs to pokrytie bude vytvárané, budú vznikať také veľmi malé bunky, možno ich môžeme nazvať také nanobunky, ktoré si vieme predstaviť, že vysielač bude umiestnený na lampe pouličného osvetlenia alebo na zastávke MHD a bude pokrývať práve také veľmi malé územie. V súčasnosti tie vysielače sú umiestnené na budovách, na vyvýšených miestach, na panelákoch a pokrývajú veľkú oblasť, ale s inými frekvenciami. Takže to je trošku špecifický problém, asi nemôžeme zachádzať do príliš veľkých detailov. Ale môžeme sa... Tam je taká veľká hra takých dvoch komunikačných fenoménov. Ak sa pôjde do vyšších frekvencií, tak vznikajú tie problémy, čo hovorí profesor Brída, z hľadiska priestupnosti toho signálu a podobne a vplyvu elektromagnetických, vplyvu atmosférických vplyvov a takéto veci. Ale na druhej strane, ak sa pôjde do vyšších frekvencií, tak kanál bude mať väčšiu šírku spektra, jednotlivé kanály a teda sa budú môcť, tak povedia, v úvodzovkách pretlačiť väčšie prenosové rýchlosti. Čiže to je taká, taká hra týchto dvoch fenoménov, ktorá stojí za to, aby sme o tom vedeli, aby sme o tom do budúcnosti išli. Napríklad dneska operátori niektorí, teraz nemyslím tých veľkých, ale myslím hlavne tých malých operátorov, sa snažia pretlačať signál na 60 GHz, kde môžu mať veľké prenosové rýchlosti, ale otázka je teraz, do akej miery to bude kvalitné, spoľahlivé a podobne. Čiže bude to veľká téma do budúcnosti. Áno, už sme sa dotkli tejto infraštruktúry. Určite bude potrebná zmena, pretože v rámci zapájania alebo postupného zavádzania na Slovensku aj vo svete je potrebné určite iné vysielače, ich väčšie množstvo. Tak môžeme sa pozrieť, ako to bude na Slovensku, alebo viete už, ako, by to mohlo vyzerať v budúcnosti s novou infraštruktúrou potrebnou na pokrytie 5G sieťou? Tak môžem začať. Ja by som to tak povedal, že ja si nemyslím, že bude treba nejaký veľký nárast počtu tých vysielačov. Jedna vec je, že samozrejme operátori sa na to pozerajú v prvom rade z hľadiska nejakej ekonomickej udržateľnosti a budú sa snažiť využiť tú infraštruktúru, ktorú dnes majú. Takže ak oni dnes už majú nejaké stožiare, nejaké BTS-ky na budovách a podobné zariadenia, určite sa budú snažiť využívať v prvom rade tú infraštruktúru, ktorú majú. A treba povedať, že tu je aj veľký tlak európskej legislatívy, aby sa podľa možnosti, ak sa aj musí budovať nejaká infraštruktúra, aby sa ona zdieľala. Hej?
V súčasnosti sa v celej Európe implementuje European Electronic Communication Codex, teda na Slovensku aj teraz bolo v pripomienkovom konaní nový zákon o elektronických komunikáciách a jedným z jeho zmyslov by malo byť práve že to, aby operátori zdieľali infraštruktúru a aby dokázali spoločne nejakým spôsobom túto infraštruktúru stavať, využívať, aby boli stanovené regulátorom odobrené pravidlá, akým spôsobom má toto fungovať. No a potom je tam samozrejme druhá vec, že keď hovoríme o povedzme tej hustote tých buniek, tak samozrejme dneska tie vysielače, ktoré budú povedzme na budovách s cieľom pokrytia nejaké to dané územie, tak ako povedal pán profesor Brida, predstavme si nejakú malú krabičku, ktorá bude povedzme pokrývať ako keby túto budovu, hej? Ale to je také malé zariadenie, ktoré si bežný človek podľa mňa ani nevšimne. A súčasne to je zariadenie, ktoré má takú intenzitu vyžarovania, že je istým spôsobom zanedbateľné. Práve preto, že sa to ako keby rozmení na tie drobné a bude lepšie pokrytie, bude lepšia kvalita služby a podobne. Takže o frekvenciách sme už hovorili. Pán profesor Dado už začal, neviem, že či sa ešte pozrieme, ako to je teda na Slovensku, aké frekvencie využívajú sa teraz a aké by sa mali v blízkej budúcnosti. Ak by som mohol len teda doplniť. V podstate, keď hovoríme o 5G sieťach a v nadväznosti na predchádzajúce generácie, tak je potrebné povedať, že 5G siete budú operovať v troch základných pásmach. To prvé je menšie ako 1 GHz. To je frekvencia, ktorá je v súčasnosti využívaná alebo donedávna bola využívaná vysielačmi DVB-T, čiže digitálna terestriálna televízia, s omnoho väčšími výkonmi, ako to je v prípade bunkových sietí. Čiže mám jeden veľký vysielač, ktorý mi pokrýva celú oblasť treba Žiliny a okolia. Tam sa uvoľnila časť frekvenčného spektra, ktorá už bolo spomínané, že bola minulý rok súťažená a operátori si ju medzi sebou vysúťažili. Druhá časť toho spektra, plánovaná pre 5G, je v oblasti do 6 GHz. Tam je to konkrétne okolo 3,5 GHz. V súčasnosti v tomto pásme je veľa sietí, ktoré používame. Už spomínané bunkové siete, LTE, doma máme Wi-Fi siete, VSM pásme v oblasti 2, 4 alebo 5 GHz. Čiže znova sme v tom pásme, ktoré je doteraz využívané. A to posledné pásmo, o ktorom sa hovorí, že cez ne dokážeme pretlačiť veľké prenosové rýchlosti, tak to je práve ten priestor okolo 20 GHz, alebo sa uvažuje ešte na omnoho vyššie spektrum frekvencie, až okolo 60 GHz. Ale tam už naozaj tie atmosférické vplyvy vplývajú na to. Príklad, signál podľa svojej frekvencie a vlnovej dĺžky dokáže prenikať cez určité prekážky. Keď sú porovnateľné veľké, tak buď sa odrazí, alebo prejde. A už pri týchto veľkých, čím je vyššia frekvencia, tým je menšia vlnová dĺžka a o to menšia prekážka robí signálu problém. To znamená, že pri tých vysokých frekvenciách už mi na to vplývajú molekuly vody, molekuly kyslíka a ten signál je veľmi výrazne ovplyvňovaný práve takýmito nežiaducimi efektami. Chcel by som možno len povedať, že niektoré tie frekvencie regulačný úrad bude v podstate dražiť v horizonte povedzme najbližšieho roka práve tie najvyššie frekvenčné pásma. A ja mám rád inak v tejto súvislosti taký príklad, že samozrejme to závisí od tých operátorov, že ktoré služby oni budú chcieť poskytovať tým zákazníkom a k čomu ich aj budú chcieť motivovať. Predstavme si, že v Žiline na fotbalovom štadióne bude atraktívny fotbalový zápas, bude vypredaná kapacita, alebo bude koncert nejakej hudobnej skupiny, bude vypredaná kapacita.
A keby, poviem príklad, rádovo tie tisíce ľudí chceli odtiaľ streamovať nejaké videá, alebo by na tom štadióne chceli sledovať živé videá iných ľudí na tom štadióne, tak za dnešných pomerov tá 4G sieť by to asi veľmi ťažko zvládala, aj keby sa to operátori snažili vykryť nejakým ďalším vykrývačom tam. Ale práve niektoré tieto 5G frekvencie by dokázali zabezpečiť to, aby rádovo 10 tisíce používateľov na nejakom festivale alebo športovom podujatí dokázalo veľmi kvalitne využívať tieto služby. Aby som mohol ešte len doplniť jednu vec. V podstate stala by sa tá istá situácia, s ktorou sa stretávame každoročne na Silvestra a na Vianoce, keď veľa ľudí chce posielať SMS-ky alebo telefonovať, zaželať všetko dobré do nového roka. A toto by sa stávalo v takýchto situáciách, ktoré sú relatívne bežné. Mnoho ľudí si povie, že ale dokážeme žiť bez toho, na čo má každý posielať fotku z koncertu, ale súčasné generácie mladých ľudí práve potrebujú tieto typy služieb a vyžadujú ich. Tak operátori im to bude potrebné, aby im to splnili. Ale už len jedna vsúka späť ku tým frekvenciám. Ono je to tak spravené, že mobilní operátori môžu využívať aj iné frekvenčné pásma, ktoré sú využívané pre ich iné typy sieti. Trebárs operátor XY prevádzkuje sieť GSM v pásme 900 MHz, tak môže si povedať, že dobre, tam to utlmím a väčšie časť toho pásma budem používať práve pre 5G siete. To je VHO a to je obrazok z toho. Môžeme sa z tejto odbornej, možno tak ľudí by aj zaujímalo, že na trhu vlastne sú už aj telefóny, nie každý mobilný telefón dokáže sa takto pripojiť, alebo dokáže fungovať v tejto novej 5G sieti, čiže už sú aj na Slovensku telefóny, ktoré takto môžu byť využité. Neviem, pán Ištván možno povie, majú ľudia od tieto, je už o ne záujem o tieto telefóny? Poviem úplne, že nemám najčerstvejšie informácie o predaji týchto mobilných telefónov. Akurát z môjho okolia viem, že samozrejme tí ľudia, čo žijú technológiami, tak majú veľký záujem o tieto technológie. Čítal som ale články, že napríklad v Spojených štátoch amerických alebo vo viacerých azijských krajinách, kde tie 5G služby sú už viac poskytované ako u nás. Tam je o tieto typy mobilných telefónov veľmi veľký záujem. Ja si dovolím povedať, že my v Európe v porovnaní s USA alebo s niektorými azijskými krajinami predsa len trošku v tejto chvíli zaostávame. Tu ešte taký boom tohto typu služieb nie je. A ja si dovolím dokonca povedať, že aj keď porovnám povedzme USA a Čínu, tak samozrejme Čína je dnes niekde oveľa, oveľa ďalej ako zvyšok sveta. Najmä keď si zoberieme do úvahy to, aká veľká krajina to je. Hej? Lebo samozrejme využitie tohto typu technológie je vpredu aj v krajinách typu Japonsko, Indonézia, Južná Korea samozrejme a tak. Ale v porovnaní s veľkosťou tej Číny a s objemom, ako sa tam investuje do týchto technológií, je to samozrejme niečo úplne iné. Ja len tak pre zaujímavosť, tu na Slovensku, pokiaľ tu mám taký prehľad od jedného operátora, tak majú v predaji 12 typov takýchto zariadení od 5 značiek, tak by som to povedal. Takže tí ľudia, ktorí majú o to záujem, si určite budú vedieť vybrať, na akej platforme ten mobil chcú, či chcú väčší, menší, lacnejší, krajší a aký chcú. Poďme sa pozrieť na ďalšiu veľkú tému, ktorá súvisí s touto oblasťou, a to sú mýty, hoaxy. V dnešnej dobe na sociálnych sieťach to beží vo veľkom, alebo dá sa to veľmi, veľmi rýchlo a veľmi dobre rozšíriť medzi veľa ľudí. Takže, čo ja viem, nebezpečné vyžarovanie, zdravotné rizika, a množstvo ďalších vecí, ktoré súvisia s týmto, nazvime to, pokrokom, ktorý ide dopredu. Tak ako vy na to reagujete, alebo akým spôsobom prípadne aj odpovedáte na tieto otázky? Neviem, že kým ak vy, môžem, pán Ištván, áno. Môžem prípadne začať. Ja okrem toho, že pracujem v tom občianskom združení Partnerstva pre prosperitu, tak som predsedom pracovnej skupiny na Ministerstve dopravy a výstavby, ktorá sa venuje 5G témam.
A jednou z tých oblastí, ktorým sa venujeme, je práve aj sledovanie a reagovanie na rôzne dezinformácie o 5G. Na úvod musím teda povedať, že samozrejme akékoľvek tieto technológie podliehajú nejakej regulácii a v tomto prípade myslím najmä nejaké hygienické pravidlá, hej. Žiadne zariadenia sa tu nesmú používať bez toho, aby neboli niekým odobrené a aby nepodliehali nejakým prísnym, povedzme, hygienickým normám. Na Slovensku máme dve organizácie, ktoré preverujú v podstate intenzitu elektromagnetického žiarenia a prípadne nejaké nedostatky. V prvom rade to je teda Úrad verejného zdravotníctva, ktoré má vlastné pracovisko pre túto oblasť a potom je to aj útvar hlavného hygienika ministerstva dopravy. Tieto organizácie aj v posledných mesiacoch robili viaceré merania, preverovali aj viaceré podnety občanov a v princípe platí to, že tie hygienické normy vôbec nie sú na Slovensku nejak porušované. Vždy sme niekde úplne na tej spodnej hranici alebo úplne pod ňou, hej. Takže tejto oblasti by som sa v tejto chvíli vôbec neobával. Samozrejme, potom sú aj iné organizácie na Slovensku, od univerzít až povedzme po výskumný ústav spojov, ktoré robia takéto merania a dokážu veľmi kvalitne zareagovať. Výskumný ústav spojov pre ministerstvo dopravy robil minulý rok takéto merania. Vznikla na základe toho aj taká interaktívna mapa, ktorá je zverejnená na stránke ministerstva dopravy, takže občania, ktorí by sa zaujímali o to, aké typy žiarenia máme, lebo sú rôzne typy, samozrejme, elektromagnetického žiarenia. Niekedy niekto hovorí, že sa bojí elektromagnetického žiarenia zo 4G alebo 5G. Hovorím, že pre zaujímavosť, tak treba sa pozrieť, koľko vyžaruje, ja neviem, vaše auto, váš výťah, vaša mikrovlnka, váš televízor a takéto žiarenia. Dnes tu proste toho elektromagnetického smogu máme veľmi veľa a treba veľmi citlivo všetky tieto veci posudzovať. Toto je taká oblasť tých dezinformácií o 5G, ktorá je taká najcitlivejšia, najčastejšia. Občania sa veľmi prirodzene, pochopiteľne boja o svoje zdravie. Ale potom sú tam aj rôzne také skupiny, ja to volám napríklad politických dezinformácií, kde častokrát sú veci vytrhané z kontextu, veľmi zle interpretované a podobne, typu, že vo Švajčiarsku bola výstavba 5G zastavená, v Slovinsku bola 5G zastavená. To sú samozrejme hlúposti, nepravdy a dá sa to veľmi presne vysvetliť a docieliť, o čo v tejto veci ide. Samozrejme, keby to niekoho viac zaujímalo, tak taký prehľad týchto hoaxov, dezinformácií zverejňuje napríklad Úrad pre reguláciu elektronických komunikácií na svojej stránke a tam odporúčam občanom, aby si to pozreli a určite nájdú odpoveď na veľmi veľa otázok aj podrobnejšie. Chcú aj páni reagovať k tejto téme? Ja možno, že poviem len také dve veci. Keď sa začalo implementovať 2G, čiže niekedy v 90. rokoch minulého storočia, tak bola takisto veľká diskusia o tom, o vplyve elektromagnetického pola na ľudský organizmus. Dokonca boli také veľké európske projekty. Ja som mal možnosť jeden sledovať ten projekt a prácu v tom projekte, kde pracovalo asi 400 ľudí z celej Európy. Boli tam lekári, boli tam výrobcovia techniky, boli tam operátori a ešte aj ďalší aj politici, tam boli štandardizátori a podobne. A hľadalo sa, myslím, že 8 rokov sa ten projekt riešil. Výsledok toho projektu bolo, že sa štandardizoval výkon na anténe mobilného telefónu, aby nežiaril do hlavy, do ľudského organizmu, a aby anténa vyžarovala smerom von. A takisto sa štandardizovali výkony na vysielačoch mobilných sietí. Tí, ktorí si pamätajú dobu okolo roku 96-97, keď u nás sa začali používať prvé 2G siete,
tak vtedy sa predávali také malé telefóny, vyzeralo to ako žehlička a to naozaj, keď ste telefonovali dlhšiu dobu, tak vám to zohrialo povrch hlavy. Čiže bolo to veľmi nebezpečné. Tomuto sa zabránilo. Myslím, že podobne aj v tejto chvíli, keď bude 5G, keď bude 6G, keď budú ďalšie nejaké Wi-Fi aplikácie, sa musí sa štandardov držať a tak, ako hovoril Milan Ištván tu vedľa mňa, je to o tom, aby sa tie štandardy dodržiavali. Ak sa tie štandardy dodržiavajú, tak ten vplyv by mal byť minimálny. Ja môžem ešte len taká krátka poznámka, že my dnes žijeme v takom nejakom zvláštnom čase, že strašne veľa takýchto rôznych dezinformácií a hlúpostí je zverejňovaných a ja sa niekedy aj čudujem ľuďom, aj niektorým v mojom okolí, ktorí, poviem, majú veľmi dobré vzdelanie, aj sú celkom racionálni, že niekedy zdieľajú informácie, že nejaký vedec v New Yorku zverejnil nejaký výskum, hej, že už na prvý pohľad jeden lekár nebude robiť predsa nejaký výskum, nehovoriac o tom výskum, ktorý by mal nejaké dopady. Potom, keď si meno toho doktora zadáte do nejakého vyhľadáča, tak hneď vám vyskočí 1000 odkazov s titulkom hoax, hej. Takže niekedy by si myslím, že ľudia mali úplne takým sedliackým rozumom sa trošku zamyslieť nad tým, čo je niekde zverejnené, čo si ľudia krížom krážom preposielajú cez tie sociálne siete, lebo častokrát sú to jednoducho povedané úplné hlúposti. Niektoré sa vracajú periodicky pri 3G, 4G, 5G, teraz 6G sa možno budú zase vracať, že nejaká technológia spôsobuje, ja neviem, úhyn vtáctva alebo také dačo. To všetko boli veci, ktoré už boli vysvetlené. Poďme sa pozrieť na ďalšiu oblasť vzdelávania, pretože rozvoj týchto moderných komunikačných technológií určite potrebuje množstvo špičkových odborníkov, ktorí sa na ňom podieľajú. Tak ako je to so vzdelávaním odborníkov na Fakulte elektrotechniky a informačných technológií Žilinskej univerzity? A kde všade potom nájdu uplatnenie? Pán Brída. Ak by som mohol zhrnúť práve v tejto oblasti IKT, my máme u nás na fakulte študijný program venovaný vzdelávaniu v oblasti informačno-komunikačných technológií. Študijný program na bakalárskom stupni sa volá Komunikačné a informačné technológie. A následne môžu študenti študovať aj inžinierské, aj doktorandské štúdium. A už tu, čo sme spomínali, to celé spektrum požiadaviek zo strany operátorov, zo strany priemyslu na vzdelaných ľudí je veľmi veľké. Tak my sa snažíme v tej našej ponuke, ktorú študenti môžu študovať, pokryť práve tie témy súvisiace s nástupom moderných technológií. Snažíme sa vzdelávať témy, ktoré sú aj teraz in, ale hlavne budú in. Aby tí študenti boli pripravení. Lebo naozaj ten vývoj je strašne rýchly. To je, čo sme mali prednášky možno 5 rokov späť, tak teraz to treba celé v podstate aktualizovať veľmi s veľkou periodicitou, pretože naozaj ten vývoj je nezastaviteľný. Študenti, je veľký záujem o toto štúdium. Keď si pozrieme prehľady, ktoré robia rôzne portály, tak v oblasti IKT, v oblasti IT je stále nedostatok ľudí. Takže je to perspektíva venovať sa práve týmto oblastiam. Nie len dizajn sieti, ale aj samotné budovanie. Tí ľudia určite nájdú uplatnenie u poskytovateľov služieb, u providerov technológií ako takých. Keď hovoríme, sme spomínali robotiku, ovládanie tých robotov, takisto máme študijné programy z oblasti kybernetiky, automatizácie, kde je veľkú úlohu zohráva v súčasnosti umelá inteligencia. Čiže aj v tomto smere produkujeme kvalitných vzdelaných ľudí, ktorí verím tomu, že sú radi, že získali vzdelanie u nás na fakulte. Možno profesor Dádo by k tomu určite vedel dodať niečo zo svojho pohľadu. Ja ešte vám do toho skočím. Prišla aj v tejto súvislosti, pri tejto téme som si odložil, prišla otázka od diváka Štefana Repka, ktorý píše, že v Brne sa stavia kampusová 5G sieť pre výskumné a inovačné aktivity. Chystá sa niečo podobné aj na Slovensku? Že pán profesor, by ste
aj toto, aj túto otázku mohli potom zahrnúť do odpovede. Tak ja by som skôr tú druhú časť, čo sa pýta divák, nechal na pána profesora Brídu, pretože predsa on je v exekutíve dneska. Čo sa týka toho nášho vzdelávania k tej prvej časti, to by som povedal, tam to nie je jednoduché, pretože technológie, o ktorých my hovoríme, sa menia neuveriteľným tempom. Napríklad aj inštitúcie, ktoré sa zaoberajú tzv. Technology forecast do budúcnosti, tie svetové inštitúcie, či sú to Američania, či sú to Európania, tak práve, alebo tie Joint Research Center, takisto v Seville to veľmi intenzívne sleduje, tak technology forecast, predpovedanie technológií v oblasti IKT si nedovolia robiť na dlhšie ako na 2 roky. Dokonca po každom roku revidujú svoju predpoveď z predchádzajúceho roku. Je to tým, že tam nastávajú neuveriteľné zmeny, tie technológie sa jedna cez druhú miešajú a vytvárajú nové možnosti, nové potenciálne možnosti, aplikácie a tak ďalej. Takže dneska vzdelávať u nás v tomto smere nie je jednoduché, ja to skôr dávam ako signál mojim mladším kolegom, ktorí si toto musia uvedomovať a musia veľmi múdro učiť tie princípy, ktoré sú platné aj dlhšie ako technologické zmeny. To je veľmi dôležité dneska, aby sa tí ľudia v práci dobre uplatnili, aby boli schopní adaptovať sa, aby boli zodpovední, aby boli tvoriví a tak ďalej. Čiže to by som k tomu možno... Ak môžem možno dve poznámky k tejto téme, aby sa páni profesori nemuseli chváliť sami. Ja som sa sem možno dostal aj preto, lebo ja z mojej pozície mám dlhoročnú spoluprácu so Žilinskou univerzitou, s viacerými ľuďmi na Žilinskej univerzite. Spolupracovali sme aj tu s prítomnými pánmi od prípravy rôznych vládnych strategických dokumentov až po organizáciu rôznych konferencií a prípravu niektorých projektov. Musím povedať, že keď sme hovorili o tých predpovediach, že oblasť IT a elektronických komunikácií je jedna z najdynamickejšie sa rozvíjajúcich vo svete, kde je obrovský nárast potreby kvalitných vzdelaných zamestnancov a na Slovensku nie je veľa univerzít, ktoré v tejto oblasti pôsobia a Žilinská univerzita, si dovolím povedať, že určite patrí medzi lídrov v tejto oblasti. Má veľmi dobré renome, veľmi dobré skúsenosti a samozrejme, o tom možno ešte budeme hovoriť, aj veľmi dobrú medzinárodnú spoluprácu, lebo dneska ja ako za seba poviem, vždy to vnímam tak, že tá akademická obec jednoducho musí byť na pulze diania. To je nie len tá medzinárodná spolupráca, ale potom aj spolupráca s nejakými komerčnými subjektami, hej? Lebo neučíme sa len sami pre seba. Učíme sa preto, aby sme to vedeli využiť niekde v praktickom živote a zatiaľ je to tak, že rast toho nášho národného hospodárstva nezabezpečuje štát, hej, to zabezpečuje súkromný sektor a tie univerzity v prvom rade vzdelávajú kvalitných zamestnancov do toho súkromného sektora. Ešte, ale možno v krátkosti prišla ďalšia otázka od diváka Lukáša Martausa. Možno týka sa ešte tej predchádzajúcej oblasti, o ktorej sme hovorili. Je to otázka na pánov profesorov, či majú diskusiu s pánom profesorom Janouškom, ktorý je známy pre podpis v Európskom moratórium pre 5G. On zastáva iný názor. Je vedúcim katedry teoretickej elektrotechniky a biomedicínskeho inžinierstva na Žilinskej univerzite a ako jeden zo štyroch slovenských vedcov podpísal Európske moratórium pre 5G, ktoré varuje pred možnými závažnými zdravotnými účinkami novej technológie. Neviem, v krátkosti, ak sa môžete k tomu vyjadriť. Pretože profesor Janoušek je môj veľmi blízky spolupracovník, naozaj veľmi blízky. My sme spolu aj funkcionárčili a sme takisto riešili spolu veľké projekty európske. Ja si veľmi vážim spoluprácu s ním a stále sme v kontakte. Aj na túto tému sme diskutovali. Áno, je to tak, to je to, čo som hovoril aj v tom mojom predchádzajúcom vstupe. Treba urobiť štandardy také, aby to neškodilo zdraviu, lebo dneska škodí zdraviu prach na uliciach, dneska škodí zdraviu špinavá voda, plasty a neviem čo všetko. Čiže to životné prostredie máme v katastrofálnom stave, takže dávajme pozor, aby aj tieto veci nevplývali negatívne. A teraz ja sa nevyjadrím presne, ale tam sa nejak jedná,
A to, čo oni sledujú, a profesor Janovšek, ale nechcem ho teraz citovať, lebo to budem citovať špatne, on hovorí o tzv. Neinvazívnom vplyve, ktorý nie je ani tepelný vplyv, ani nejako sa neprejavuje ináč na tom ľudskom organizmu, ale je to vplyv, ktorý pôsobí na psychiku človeka a podobne. Čiže takýto vplyv pravdepodobne existuje, je tu medzi nami. Keď si dáte, aspoň ja, keď si dám na nočný stolik mobil, neviem, prečo si ho tam nechám, sa mi nechce už odkladať, tak vo väčšine prípadov nespím tak dobre, ako keď ho tam nemám, ten mobil, ako keď ho dám do druhej izby. Čiže to je prvá vec. A druhá vec je, ešte čo chcem povedať, dívam sa v tejto miestnosti, pozrite sa, máme jedno, druhé, tretie, piate, siedme svetlo, ktoré každé má výkon okolo 100 W, alebo koľko, neviem, koľko majú výkon. Čiže keď si predstavíme, tak ide tam, do každého ide 100 W elektrické energie, tá vyžaruje takisto smerom na vonok a tiež v veľmi nebezpečnom pásme, v pásme tých 50 Hz, v tých nízkych frekvenciách, a to ide do hĺbky tela veľmi intenzívne. Takže ja chcem vám povedať, dávajme pozor na všetko, na všetky takéto veci. Čiže súhlasím aj s divákom v tom, že treba brať do úvahy aj Laca Janovška a podobných ľudí, ktorí to podpísali, ale treba si povedať, ako to naozaj je. A ak je to špatné, tak to zastavme. A znižme výkony. Zmenšíme počet vysielačov a podobne. Ale zatiaľ sa to skôr ukazuje opačne. Ja by som len doplnil práve túto situáciu. To veľmi úzko súvisí s tým, čo sme preberali, alebo hovorili nedávno, s tými hoaxami. Profesor Janovšek sa vyjadril k dakej téme. Niekto v úvodzovkách šikovný vytrhol niečo z kontextu a zasadil to do toho, kde chcel. A keď si pozrieme potom ten prehľad, ako sú citované tieto informácie, tak pri profesorovi Janouškovi nie je dobre uvedené ani jeho pracovisko. A na Facebooku by ste našli toľko odvolávok na ten pôvodný dokument, že by sme boli prekvapení. To sú tisíce a sú tam základné chyby. To je len na margo toho, že naozaj nie je v súčasnosti, mali by sme byť ľudia opatrní, čomu veríme, a kritické myslenie, proste ja mám pocit, že v poslednom období my sa to snažíme, to je ako z jedna takých cieľov nášho vzdelávania, aby študenti vedeli kriticky myslieť, aby sa tak konceptuálne divali na veci a mnohé sa vyjasní automaticky. Čo to je naozaj, k tomu sa ťažko vyjadruje, lebo veľa vecí sa otáča, všeliako tie sociálne siete tomu napomáhajú. A ak by som sa mohol vrátiť k tej prvej otázke ohľadom tej kampusovej siete, ktorá bola, že buduje sa v Brne. A vlastne na to sme ešte neodpovedali. Áno. Takáto ambícia a snaha, ktorá už sa začína prejavovať, už sa buduje aj v prostredí Žilinskej univerzity. V areáli Žilinskej univerzity sídli firma CEIT, ASECO. A to je firma, ktorá sa venuje práve technológiám do priemyslu, rôzne autonómne vozidlá, ktoré doručujú vo výrobných linkách materiály, produkciu a tieto záležitosti, tak v spolupráci s CEITom je budovaná prvá kampusová sieť na Slovensku. My sme mali včera z hodou okolností kol s ďalším operátorom, kde sa plánuje aj v Žiline budovanie 5G sieti a operátori si uvedomujú, že ten najväčší potenciál z pohľadu, ja neviem, vývoja nových služieb a tak ďalej, je na univerzite, pretože je tam veľmi veľa mladých, nezaťažených ľudí, ako sú študenti, ktorí dokážu neustále produkovať skvelé nápady a takýmto študentom my dávame priestor a práve aj spoluprácou s mobilnými operátormi alebo s business partnermi vytvárame to nové vzdelávanie, aby som to takým spôsobom uzavrel, ktoré má pre tých ľudí budúcnosť, pomocou ktorého, keď ho získajú, sa dokážu uplatniť na trhu práce. Poďme sa pozrieť, pán profesor Dado, ale môžeme to rozšíriť, toto vzdelávanie, aj na medzinárodnú spoluprácu, môžete v niektorých medzinárodných projektoch povedať, pretože, ako ste hovorili v úvode, v podstate všetci, oblasť moderných informačných technológií je o spolupráci, o medzinárodnej spolupráci. No ja som zaťažený svojou minulosťou, čiže môžem povedať, že Žilinská univerzita veľmi intenzívne vlastne od toho roku 89 pracovala v rôznych schémach medzinárodnej spolupráce, či to boli tie vzdelávacie projekty a potom
Dokonca sme nastúpili aj do tých rámcových projektov, COST a podobne. Boli sme tam úspešní, napríklad my sme sa stali v roku 2000 centrom, uznávaným centrom excelentnosti v oblasti dopravného výskumu. To bol ten projekt CETRA, ktorý sme dostali vtedy z Bruselu a ten projekt úžasne pomohol škole, že sa ľudia dokázali integrovať, pretože na tej škole toho dopravného je veľmi veľa informačno-komunikačného. No v súčasnosti, čo môžem ja za seba povedať, teraz budem hovoriť len za seba, je to, že sme ukončili projekt, ktorý sa nazýva ERA-ČR, ktorý bol jeden z najväčších projektov na Slovensku, na univerzitách. Práve to bol projekt, ktorý bol smerovaný do problematiky inteligentných dopravných systémov a tento projekt ešte v súčasnosti pokračuje v stave udržateľnosti, tak by som to nazval, a pripravujú ďalšie projekty. Ale okrem toho, aby som teraz nevyzdvihoval len to, čo ja priamo poznám, bolo veľmi veľa rôznych aktivít, hlavne v oblasti inteligentnej dopravy, ktorá je veľmi úzko prepojená, kde je úzko prepojené informačné a komunikačné technológie a dopravné siete. V súčasnosti sa zaoberáme problematikou autonómnych vozidiel, konektovaných alebo prepojených vozidiel týmito témami, čo sú veľkou témou. Do budúcnosti viete dobre, že veľkí výrobcovia automobilovej techniky už v tomto smere robia veľmi veľa. Celý ten výskum je, ja by som to nazval, že je business driven, čiže je tlačený zo strany biznisu, pretože tam vidia výrobcovia techniky, či už IKT, alebo automobilov, alebo dopravných infraštruktúr, vedia veľký biznis. Ale my robíme na takom projekte pre podporu rýchlej zdravotníckej služby. Robíme to v spolupráci s Univerzitou Technion v Haife, v izraelskej Haife. Máme tam vynikajúcu spoluprácu s nimi. Dúfam, že to bude pokračovať aj ďalej. Je to znovu o prepojení IKT a doprava. Čiže táto téma u nás žije na univerzite celkovo. Keď hovoríme o tomto prepojení 5G dopravné koridory, sme spomínali sa mi zdá v úvode tejto diskusie. Ministerstvo dopravy by malo pripravovať alebo pripravuje výzvu na budovanie dopravnej infraštruktúry dopravných koridorov. Pán Ištván. Chcel by som len spomenúť, že v súčasnosti vlastne na podporu výstavby takejto infraštruktúry je v Európe niekoľko fondov, hej. My na Slovensku sme sa to klasicky skúšali využiť najmä tie klasické európske štrukturálne investičné fondy. Zatiaľ sa nám to veľmi nedarilo. Uvidíme, ako to bude v tomto 7-ročnom programovom období. Bude sa schvaľovať o chvíľu nový operačný program Slovensko a tam by mali byť nejaké finančné prostriedky aj na broadband, najmä vo väzbe na nedávno pred mesiacom schválený národný broadband plán a primárne by malo ísť najmä o pokrytie optikou domácností, vykrývanie tzv. Bielých miest, ktoré pre operátorov nie sú zaujímavé a potom samozrejme pokrývanie tzv. Socioekonomických partnerov, aby sme mali kvalitnú gigabitovú optiku do každej nemocnice, do každej školy, na každý mestský úrad povedzme a podobne. To sú tí sociálno-ekonomickí partnermi. A samostatná oblasť, veľmi špecifická, sú tieto dopravné koridory a na to máme v Európskej únii okrem iného aj Connecting Europe Facility, takzvaný CEF, ktorý teraz v lete zverejní aj výzvu práve na pokrytie týchto dopravných koridorov, tak Ministerstvo dopravy a Ministerstvo informatizácie sa snažia o to, aby na Slovensku vzniklo nejaké konzorcium, ktoré sa zapojí do tejto výzvy. A boli by sme veľmi radi, aby aj týmto spôsobom sa podporilo budovanie tej kvalitnej, povedzme, 4G alebo 5G siete na týchto dopravných koridoroch. Povedzme si otvorene, keď chodíte po Slovensku, je veľmi veľa úsekov, či už na nejakých frekventovaných úsekoch železničných tratí alebo diaľnic, kde je to pokrytie dnes veľmi slabé. A keď hovoríme, povedzme, o tom 5G do budúcnosti, musíme s tým niečo robiť. V pripomienkovaní je aj nový zákon o elektronických komunikáciách. Aké sú očakávania od jeho schválenia? Očakávania sú najmä aplikovať do našej legislatívy ten nový, nazvem to, telekomunikačný kódex. Samozrejme, tá doba v tejto telekomunikačnej branži je
veľmi taká až hektická, by som niekedy povedal. Tie služby sa vyvíjajú veľmi, veľmi živelne. Samozrejme, využívanie niektorých služieb veľmi podporila pandémia, hej. Keďže ľudia pracujú z domu, deti sa učia z domu, ľudia sú nútení byť oveľa viac doma, tak využívanie takýchto rôznych typov online služieb rastie. A tomuto všetkému by sa mala prispôsobiť aj táto nová legislatíva. Samozrejme, mnohí ľudia majú rôzne očakávania od toho. Ja osobne očakávam, alebo chcel by som, aby sa zlepšila tá súťaž v tom telekomunikačnom sektore, aby sa zrýchlilo, zlacnilo, skvalitnilo budovanie týchto telekomunikačných sietí, či optických, alebo bezdrotových, aby boli podľa možnosti jasnejšie pravidlá. Ale treba povedať, že s tým potom bude súvisieť aj ešte jeden veľmi dôležitý zákon, a to je stavebný zákon a fungovanie stavebných úradov do budúcnosti. Moja dlhoročná skúsenosť je, že keby u nás tie stavebné úrady fungovali nejak konzistentne, keby na nich boli kvalitne pripravení, vzdelaní ľudia, aby nevydávali rôznorodé stanoviská, povedzme, pri jednom type stavieb, tak by sme sa vedeli posunúť niekde viac dopredu. Poďme sa ešte pozrieť. Na začiatku sme to hovorili, dosť sa hovorilo o 5G, ale je to vlastne taká synergia s optickým pripojením, ktoré je momentálne na vzostupe, a DSL pripojenie tak trochu, alebo začína upadať. Pán Dado, čo to signalizuje táto skutočnosť? No to DSL pripojenie, ono je realizované na krútených pároch metalických medených vedení a ono má svoje limity. Ja veľmi často hovorím, DSL bol úžasný pokrok, keď sa prešlo od ISDN, ktoré nám umožňovalo 64 kilobitov za sekundu prenášať, keď sa prešlo na DSL, kde prenášame dneska megabity za sekundu, temer bez problémov. Takže to bol obrovský krok, ale sme ďalej dneska. Dneska sme ďalej a dneska to DSL, ani VDSL, ani siete na koaxoch nestačia do budúcnosti. Ak by sa mali naplniť aj tie tendencie, ktoré sú tu pred nami, že do roku 2030 by mala byť konektivita domácnosti a socioekonomických subjektov niekde na úrovni gigabitov za sekundu, 100 megabitov až gigabitov za sekundu, tak to sa jednoducho nebude dať urobiť na DSL, ani sa to nebude dať urobiť na VDSL, bude treba tam tá optika, alebo potom veľmi rýchla nejaká rádiová sieť, tam, kde to ináč nepôjde. No a chcem povedať asi toľko. To bola jeden z dôvodov, a Milan už začal o tom hovoriť, že sme sa podielali spoločne na príprave takej štúdie, nazvime to štúdie, na základe ktorej by sa mali odštartovať prípravné práce, ktorá bola schválená vo vláde Slovenskej republiky minulý mesiac, a malo by sa teraz pokračovať prípravou plánov uskutočniteľnosti, finančných plánov, plánov intervencií do trhu telekomunikačného a podobne, s tým, aby sa do toho roku 2030 dokázalo Slovensko priblížiť tým požiadavkám, ktoré sú na nás kladené, alebo tomu, čo nám otvára Európska únia z hľadiska budúcnosti financovania týchto sietí. To väčšinou teda bude optika, tam je dokonca taký cieľ, aby bola všade optika, uvidíme, ako to dopadne. No a chcem ešte povedať, že urobiť toto nepôjde bez toho, aby nebol napríklad zmenený stavebný zákon, tak ako je. Čiže to, čo ste sa pýtali aj v tom zákone o elektronických komunikáciách. Takisto urýchliť niektoré procesy, napríklad, ja neviem, pri podpise zmluv a podobne telko operátori a zákazník, čiže nejaké e-spôsoby podpisu zmluv, podpisu faktúr a podobne. Čiže to všetko otvára cestu ku rýchlejšej implementácii nových technológií. Takže, no a to hovorím, teraz dokonca by sa malo začať pracovať na tých plánoch uskutočniteľnosti, myslím, že vo veľmi krátkom čase. Takže asi to tu bude. No a tá optika je taká, že dneska je to gigabitová optika do
do obyvateľom a do budúcnosti to bude 10 gigabitov, očakáva sa 100 gigabitov, čiže tam by z hľadiska prenosovej rýchlosti nemali byť žiadne veľké obmedzenia a tá optika tam bude stále, to vlákno tam ostane na dlhé desiatky rokov. Pán Brída. Ja by som len chcel doplniť, že tieto politické veci sú kľúčové, aby ten systém fungoval, aby ľudia boli spokojní, aby mohli využívať tie služby také, aké si predsazujú, alebo aké potrebujú. Teraz nás počas tejto korony doby, ak to tak môžeme nazvať, odhalilo sa mnoho vecí, o ktorých sme možno až teraz zistili, že kráľ je nahý. My, čo žijeme vo veľkých mestách, tak máme konektivitu perfektnú. To je naozaj, to sú desiatky, stovky megabitov, ale už len pár kilometrov od veľkých okresných miest majú ľudia reálne problémy, aby majú trebárs doma 2-3 deti, tie sa vzdelávajú na diaľku a nie je to jednoduché. To sú úplne reálne problémy, ak tu bolo spomínané, pokiaľ sa toto celé nezefektívni, ten proces za tým, ktorý ľudí absolútne nemá čo zaujímať. Proste ten štát má fungovať a toto by malo, ak my chceme držať krok s Európou, tak to musí fungovať. Nemôže to byť také, že teraz budeme riešiť rok zmenu takého zákona, zakiaľ sa to začne celé riešiť. To sú problémy, s ktorými sa dennodenne ľudia stretávajú. Kamarát starosta chce ťahať optiku po dedine, nie je vysporiadané, nie sú pozemky. Chýba mu tam taký meter niekde na chodníku, aby to mohol dať do zeme. Nemôže to dať do zeme, lebo niekto potom robí obštrukcie. Tieto veci treba vyriešiť. Ešte, kým Milan povieš, včera, kedy si poslal taký mail, kde si písal, že Európa dáva 300 miliárd... Mala by dať. No. Mala by dať 300 miliárd eur do týchto vecí, keď som si to predelil tými 100 Ten, ja len tak poviem pár čísel tak pre ilustráciu. 3 miliardy na Slovensku. Že to bol toto, o čom hovorí pán profesor Dado, tak Európska organizácia telekomunikačných operátorov odhaduje, že aby sme sa dostali na úroveň vyspelého sveta, potrebujeme dať 300 miliárd eur do výstavby optickej a 5G infraštruktúry. Hej, že to je ten gap, to je ten dlh, ktorý máme investičný ako Európska únia, kam sa potrebujeme dostať. Ja len pre vašu informáciu, v súčasnosti ročne sa v Európskej únii investuje do optickej infraštruktúry okolo 7 miliárd eur ročne, 7, iba 7. A mimochodom, z týchto 7 sú zhruba 3 štvrtiny z verejných zdrojov, hej? Lebo dneska práve trendom vo svete je, že tú optickú infraštruktúru ako keby nebudujú operátori. To si budujú napríklad mestá, obce, regióny, štáty a tí potom túto optickú infraštruktúru prenajímajú všetkým operátorom, aby sa práve že zlepšilo poskytovanie týchto služieb. My na Slovensku sme ten národný broadband plán vo vláde sa pokúšali schváliť rok, kým sa to podarilo. Hej, takúto má u nás politickú podporu. Trvalo to rok a je tam síce vyčíslený ten digitálny dlh na takmer miliardu eur na Slovensku, no ale pozrime sa, ako to napríklad trvalo, ako sa tieto veci riešia v Spojených štátoch. Tam začiatkom roka nastúpil nový prezident, a pred dvoma týždňami bol schválený, po troch mesiacoch vo funkcii bol schválený investičný plán, kde USA idú počas obdobia tohto prezidenta investovať len do výstavby optickej a broadbandovej, to nazvime zo všeobecníme infraštruktúry, 100 miliárd dolárov. Z verejných zdrojov, hej, 100 miliárd dolárov ide investovať USA. Takže samozrejme aj pre túto slovenskú vládu to teraz bude veľkou výzvou, akým spôsobom dokážeme využiť zdroje z nového operačného programu Slovensko, či sa niečo podarí spraviť z plánu obnovy, z toho CEFu, či sa niečo podarí spraviť, prípadne či náš štát využije aj nejaké iné podporné mechanizmy. Sú štáty, napríklad ako susedné Rakúsko, ktoré ročne dáva milióny eur na použitie regiónov optikov zo štátneho rozpočtu. No my asi nie sme taká bohatá krajina ako Rakúsko, ale sú aj iné možné formy podpory budovania tejto infraštruktúry, lebo ak to nebudeme robiť,
tak to zaostávanie Slovenska sa bude zväčšovať. Ono už to zaostávanie v tých benchmarkoch rastie posledné roky. A najmä to je skúsenosť s týmto dištančným vzdelávaním z posledných rokov je, jednoducho tá digitálna priepasť na Slovensku je. Je tu veľmi veľká skupina detí, ktoré sa nemohli vzdelávať, hej. Nemali k tomu rôzne možnosti, rôzne potreby, rôzne podmienky a jedna z nich bola to, že nemali napríklad v niektorých tých dedinách, regiónoch konektivitu. Takže dá sa povedať, že blížime sa pomaly ku koncu dnešnej diskusie, kde sme počuli naozaj množstvo dôležitých zaujímavých faktov, aj názorov. Ako sme hovorili na začiatku, tak ešte prípadne každý môžete v krátkosti povedať aj, alebo také zhodnotenie, že vlastne ten rozvoj tých moderných komunikačných technológií, komunikačných, keď hovoríme, je vlastne takouto synergiou toho optického pripojenia už v súčasnosti a nastupujúcej 5G siete. Európska komisia zverejnila pred pár dňami ten Európsky digitálny kompas do roku 2030 a tam je veľmi pekne zdôvodnené a zdokumentované, že my jednoducho, ideálna verzia by bola, aby sme mali optiku do každej domácnosti a súčasne, aby bolo 5G všade tam, kde ľudia žijú a pracujú. Hej? A praktický život aj dnes ukazuje, prečo to potrebujeme, hej? Lebo keď chceme robiť nejaké dištančné vzdelávanie alebo prácu z domu, tak skutočne najideálnejšie, aby sme mali optiku až do domu. Keď chceme potom plnohodnotné mobilné využívanie nejakých digitálnych služieb, z hoci kadiaľ to poviem, hej? Aj keď sme na chalupe alebo na dovolenke niekde, alebo spontánne potrebujeme riešiť napríklad aj nejakú krízovú situáciu, tak ideálne by bolo, aby sme mali aj to kvalitné bezdrôtové pripojenie. Hej? Ja spomeniem, viem o jednom výskumnom projekte na Slovensku, ktorý bude napríklad skúmať využitie týchto 5G sietí práve v oblasti toho krízového manažmentu. Predstavme si nejaké situácie vo Vysokých Tatrách napríklad, alebo v nejakých jaskyniach, kde dôjde k nejakej mimoriadnej situácii a tie záchranné zložky budú, povedzme, potrebovať nejakú kvalitnú technológiu. A tento výskumný projekt bude práve skúmať, akým spôsobom a čo všetko to 5G bude vedieť poskytnúť. To sú také veľmi, podľa mňa, praktické a užitočné veci. Verím, že v blízkom čase sa o tom dozvieme viac. Pán profesor Dadoch? Mňa si veľmi potešil teraz tým, čo si hovoril, nemusím ja na túto tému hovoriť, a tebe sa to ľahšie hovorilo ako mne. Ale ja chcem povedať ešte jednu vec k tomu G. Dneska my tu hovoríme o 5G. A také vysoké školy, ako je Kráľovská technická univerzita v Štokholme, vypísala minulý september 6 tém na problematiku 6G. V súvislosti s dopravou, v súvislosti so zdravotníctvom. Čiže to ide dopredu neuveriteľným tempom a my, ak nezachytíme tieto trendy, tak bude zle. A ešte ďalšiu vec, za tým naozaj skončím. Ako bez kvalitnej informačno-komunikačnej infraštruktúry jednoducho nejde dopredu rozvoj ekonomiky a rozvoj spoločnosti ako takej. Bez toho to nejde. Voľa, kedy sa IKT vnímalo ako samostatný pilier, ktorý sa rozvíjala spoločnosť. Dneska je to pilier, ktorý je rozsypaný medzi všetky odvetvia, či sú to poľnohospodári, či sú to zdravotníci, školstvo, doprava a podobne. Všetci potrebujú kvalitné IKT a kvalitné prepojenie, ktoré je založené na 5G alebo na optike. Ako je to ešte taký veľmi pozitívny príklad, čo sme dokázali na Slovensku urobiť, aby sme nemali také videnie pesimistické. V roku 2000 sa podarilo upgradeovať dovtedy tak ťažko žijúci SANET, Slovenskú akademickú sieť, len tým, že tam dokázala vtedy vláda dať, ja už neviem, koľko to bolo miliónov korún v tom čase, vtedy tí ľudia, ktorí sa toho chytili, vybudovali SANET, ktorý je dneska jednoznačne porovnateľný so svetom. Dneska všetky univerzity na Slovensku majú konektivitu, ktorá je jednoducho úplne bez problémov porovnateľná so svetom. Všetci, čo sme zo škôl, máme na stole 100
100 mega, niekedy giga, podľa toho, kde sedím v ktorom kampuse. Školy sú popripájane n-krát 10 gigabitmi, čiže veľmi vynikajúca sieť. A len preto, že niekto dokázal sa odosobniť a povedať, toto treba, aby sa vzdelávalo u nás lepšie. Zafinancujeme sa net. Pán profesor Brida, ešte chcel reagovať. Ja by som rád doplnil mojich spoludiskutérov. Politická podpora na riešenie projektov a tých daných problémov, materiálna, spomínaná zo strany profesora Dada, ale pokiaľ my nebudeme mať ľudský potenciál, ktorý to celé dokáže implementovať a na tom to je postavené. Tie technológie sú dobrá vec, tie musí takisto niekto vybádať, musí ich implementovať. A to by som chcel nabádať. Naši študenti, ktorí sa u nás vzdelávajú, pracujú s tými najmodernejšími technológiami. Veľa sme investovali nielen v oblasti IKT do vybudovania moderných laboratórií, len u nás na fakulte elektrotechniky a informačných technológií, to bolo ešte pod vedením profesora Dada, keď bol dekán, za celé to obdobie cez 10 miliónov eur. Čiže je to strašne veľa peňazí pre kvalitné vybudovanie laboratórií. Preto by som chcel nabádať študentov, aby sa nebali a išli študovať techniku, aj keď naši študenti vo všeobecnosti slovenskí sa boja, radšej si hľadajú častokrát aké cestičky, ako sa vymaniť zo štúdia techniky, lebo áno, ona je ťažšia, ale tá budúcnosť perspektívna, ktorá nás čaká, tá a ich hlavne je v ich rukách. Rozhodnúť sa, zamakať, veľa sa naučia a budú mať ľahší život. Ak by som to mohol zakončiť, my také vzdelávanie poskytujeme. Tí, ktorí chcú vedieť viac, nech navštívia našu stránku fatecity.sk, kde uvidia prehľad toho, v akých podmienkach študenti študujú. A ak sa vraví, naozaj držíme prst na tepe súčasnosti. Čiže naozaj toľko z mojej strany. Ja si myslím, že všetkých nás tu čaká veľmi dobrá budúcnosť aj z pohľadu nástupu tých moderných technológií, rozvoj. Toto je prostriedok. To nie je cieľ, ktorý my potrebujeme. Práve tieto IKT, to je veľmi dobrý prostriedok na rozvoj celého priemyslu. Ja vám ďakujem, páni, že ste prijali pozvanie a že ste prišli k nám do štúdia, do tejto diskusie. Konkrétne pán profesor Peter Brída, prodekan pre rozvoj a zahraničné styky Fakulty elektrotechniky a informačných technológií Žilinskej univerzity v Žiline. Pán profesor Milan Dado z katedry multimédií a informačno-komunikačných technológií Fakulty elektrotechniky a informačných technológií Žilinskej univerzity a pán Milan Ištván, prezident občianskeho združenia Partnerstva pre prosperitu. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa pri nejakej z ďalších diskusií. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozornosť.